už len ohlásením tohto projektu sa obrovsky ublížilo tomuto regiónu. Ako z pohľadu toho, keď niekto uvažuje, že si tu kúpi nehnuteľnosť, že si príde bývať, že proste, že ako podporí obec vlastne podielovými daňami všetkým možným, kto z vás by teraz predával nehnuteľnosť, už to pocítite, pretože ten kupujúci sa opýta, v akom stave je tento projekt, proste ako to vyzerá. Už len ohlásením toho projektu, povolenie nemajú, je to niekde si riešený a keď ho nedostanú, tak čo tieto roky, ktoré už ľudia tým trpia, prečo sme tu dneska tu? Kto nechcel byť dneska doma proste s rodinou, s deťmi, alebo niekde proste akože a teraz prídeme sem, riešime to tu. Moja otázka bola, prečo tu nie sú tí zástancovia tej veternej elektrárne, lebo oni neexistujú. V tej Kamanovej, pod takomto letáku, ktorý bol že veľmi klamlivý, jakých 300 000 a za čo, ktorý roznášal pán Kiš v mene obyvateľa obce, tí ľudia sa nenechajú oblbnúť, bola tam takáto prezentácia, bolo tam toho kopec. Prečo tam iba 11% ľudí hlasovalo za takýto projekt a 88% proti? A ak by došlo k referendu tu, bude číslo veľmi podobné, pretože ono je veľmi podobné vo všetkých obciach, kde to takto dopadlo.